Základná organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých volíči si v tomto roku pripomína 40. výročie svojho založenia. Pri tejto príležitosti sa v priestoroch klubu seniorov uskutočnilo 16. júla slávnostné podujatie. Pozvánku na oslavy jubilea prijali okrem iných zástupca primátora Rastislav Calepka a vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Medzi účastníkov podujatia zavítala aj vedúca klubu seniorov Stanislava Mrázová a predsednička Mestskej organizácie jednoty dôchodcov Viera Mikulášiková. Úvodné chvíle spestrili niekoľkými pesničkami záhoráckí heligonkari a Ferdinand Ryška zarecitoval báseň Marína. Po príhovoroch bývalej predsedničky Aleny Kromerinskej a súčasnej Violy Kvašnevskej sa prítomným prihovorili aj obaja predstavitelia mesta. Chcel by som vám všetkým poďakovať, hlavne vášmu výboru, za celkom príkladnú spoluprácu či už s mestom, alebo aj s inými organizáciami v rámci mesta, s ktorými v podstate stále spolupracujete. Ja vám všetkým prajem aj celej Slovenskému zväzu telesne postihnutých, ako tak volíči, aby sa vám darilo, hlavne aby ste sa stretávali, aby ste boli spokojní, zdraví. Holícka organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých má v súčasnosti 186 členov. 11-členný výbor sa pravidelne stretáva raz do mesiaca a okrem iného pripravuje celoročnú činnosť, akcie a podujatia. Tak bežné dni spríjemňujeme ľuďom zájazdami rôznymi, a to buď za kultúrnymi pamiatkami, alebo za ozdravovanie, teda na Dunajskú stredu kúpanie, alebo rôzne športové podujatia, ktoré konáme v klube seniorov. A taktiež chodíme na rôzne výstavy, ktoré sa poriadajú v Holíči. Pozývame aj tých, ktorí nechodia, lenže toto je organizácia taká, že väčšinou sú to rôzne invalidi, a ktorí nemôžu, a ktorí zase môžu, chodia do práce, takže je to trošku menej, tak jak v jednote dôchodcov, ale na ten stav, na tú, keď robíme zájazd, sa vždycky ten jeden autobus ide. Členovia jubilujúcej organizácie sa okrem iných zúčastnili na regionálnych športových hrách Holíči, ako aj v družobnej organizácii v Horoníne. Zúčastňujú sa tiež na podujatiach, ktoré pripravuje jednota dôchodcov i senior klub Holíč. Tie športové hry, lebo to sa ľuďom páči a je to taká ľahká záležitosť, že sa gúľajú guličky alebo teda nejaké trefuje sa do plechoviek a tak. A potom ešte aj tie rôzne zábavy, ktoré potom popri tom vznikajú, že pán Michalek nás zahraje na harmonike a ľudia si radi zaspievajú a potancujú. Aby ľudia sa nebali vstúpiť do organizácií, aby si nepovedali, že sú starí, alebo že sú chromí, alebo ja neviem aký, ale musia žiť život taký a naplno, aby vedeli, že žijú. Výbor počas celého roka pripravuje viacero kultúrnych, športových a spoločenských aktivít, vrátane rôznych zájazdov a ozdravných pobytov, ktoré sú členmi hojne navštevované. Na podporu činnosti prispieva mesto finančnými dotáciami, ale poskytuje aj nemateriálnu pomoc. Najviacej by som poďakovala mestskému výboru a Zdenkovi Čambalovi, primátorovi mesta, pretože on drží nad nami takú patronát, takú ochrannú ruku a aj finančne nás trošku podporuje. A ďakujem veľmi pekne za tú jejich podporu mestského úradu. Od roku 1992 sa na aktivitách holíckej organizácie zúčastňujú a čiastočne organizátorsky spolupodielajú ako jej súčasť telesne postihnutí z Kátova. Na oslave jubilea preto k pozvaným hosťom patrili aj starostka obce Terézia Kučerová a členka výboru Mária Gučková. Ja som ako za Kátov, tam je 11 členov postihnutých, ktorých navštevujú a keď je treba, pozvánky, všetko informujú, čo tady robíme, chodíme sa
kúpať s nima, na zájezdy chodíme, aj tady chodíme, jak tady športové hry, tak chodíme aj zakátov, ja ich tak informujú, ja sú taká, je ich tady. A ja tuto sa mi veľmi ľúbi medzi nima, tady ako ve výbory sú s nima, a tak snažím sa po každej stránke tých aj ja takých prestarších, čo ani nejsú v organizácii, naštevujem. Ja rada pomôžem starším ľuďom v Kátove. Jubileum bolo príležitosťou k oceneniu tých, ktorí si to za doterajšiu prácu najviac zaslúžili. Za dlhoročné členstvo a aktívnu činnosť jubilujúca organizácia ocenila 16 svojich členov. Z rúk predstaviteľov mesta si potom prevzali vecné dary ako ocenenia aj členovia výboru. Aby ľudia sa nebali vstúpiť do organizácií, aby si nepovedali, že sú starí, alebo že sú chromí, alebo ja neviem aký, ale musia žiť život taký a naplno, aby vedeli, že žijú. No. Oficiálnu časť programu zakončil slávnostný prípitok. Oslavy jubilea potom pokračovali spoločnou zábavou pri pesničkách v podaní záhoráckych heligonkarov Vladislava Michálka a Miroslava Zálešáka.